Je to absolútne zbytočné. Povedal som to včera. Náš systém a zákony sú postačujúce, aby sa vedeli vysporiadať aj s takouto situáciou. Dôležité je len, aby všetci, ktorí na týchto pozíciách kľúčových sedia, boli poctiví ľudia, ktorí dodržujú zákony a nerobia žiadnu nadprácu a nekrivia samotný systém. Ak reagujeme na každé jedno pochybenie v systéme absolútnou zmenou toho systému, tak je to cesta do pekla. Pripomínam ešte raz, máme tu najvyšších ústavných činiteľov, ktorí pokradli diplomové práce, nepísali ich sami a dostali tituly. A namiesto toho, aby sme ich iba čestne potrestali, urobili demisiu a svoje tituly vrátili, išli sme so zmenou zákona, ktorý nezmenil nič. A títo všetci plagiátori so svojimi titulmi naďalej sedia na svojich stoličkách. Tak mi vysvetlite, čo iné bude výsledkom v rámci boja spravodlivosti? Nič. Jedine z Daniela Lipšica sa stane neohrozený inkvizítor, ktorého nikto nebude môcť kontrolovať a ktorý bude môcť pozatvárať každého jedného, ktorému zatelefonuje Matovič, že toho a toho treba zlikvidovať, a Lipšic to veľmi rád spraví.